Prichádza pilot, pičo, postavte ten terč, ja ho trafím aj v tme, ja som pičo hud, keby bolo niečo väčšie ako ego, tak som to pičo ja s odsťou, v živote by som nešiel domek v rap, to teda ne. Nebude súdiť môj rap, nejaký skurvený gec, to teda ne, pošliete do piče preš, takých popičí reperov postúpia, skurvený kokoti však, vnímaj ten rap. Ja to mám, ja to dám, vidíme sa na scéne, nemôžem za to, nemôžem ne, že som po piči človek, hej, čekutý gec, ja mám tu flow, môžeš ísť do piče von. Prečo sa čuduješ, že to mám, som jak taký kompas, viem kde ako kam, ja to mám, ja trafím terč aj v me. Že vy ste tu jediný, hej, že vy ste tu jediný rap, pičo, ej, uvidíme sa o pár rokov na scéne, pošlem vás do piče všetkých, keď sa budete správať jak devky. Nemôžem za to, že všechno si berete za svoje, nemôžem neho. Ste jak také jablka, jablka sa nelíšia mnou, ste jak jedno kopyto hov, nemáte flow, nemáte nič a budete si tu hovoriť rapový god.